Takže máme zase nové logo, že pizzu mňam je takáto cibuľovo kolbasová. Vidíte, je pekné, ešte tady je tohle. Dobře, takže jdeme si jeden kousek dát. Jak si to je jedno jaký. hej. Wow. Toto je veľmi. Tak a teraz dáme na postel pizzu. Počkej, tu je... Máme pizzu. Stopneme to na chvíli. A máme to ochutnat. Ešte ťahavý syr tam je. Si bola veľmi chunkavá. 10 z 10. 15 z 10. Milión z milión. A ja by som dala už tak. Dajte ďalej lajky. Dajte lajky o 106. Aj odbery. Kde sme mali. Keď budete odbery, to budeme aj viac sladkosti uchutnávať. Aj nové. A prepáčte, že sme predtým nenatočili video s kyslými vecami. Sme mali, že on mal palivé veci a ja som mala kyslé a proste sme to dávali, ale my sme to natočili, ale bol vypnutý mobil. Dobre. A tento adventný kalendár nie je stropková, lebo on je z Kauflandu. A Kaufland nemáme stropkové, takže máme tu nové veci. A keď dajte odbery aj lajka 106, to bude nové veci, ne? Aj kyslé, aj horké, aj štiplavé, aj všetko. Všetko možné. Aj hocip. Tak, ale kyslý. Lebo len malo, lebo to nie je dobré ešte. Aj tie truhle čipsy si dáme. Hej. Dajte lajky aj odber 106. My sme prišli ako teraz Kauflandu oblečení. Takže oco nám objednal pizzu. Ja. Neviem, kedy prišla si teraz. Ovo je ešte horúca. Hej. Taká teplá. Prepáčte, že hovorím spolu do posol. Radi. Spomínam sa nevadí, že rozprávam. Ja idem toto. Má tú kolbásku, ja som mala slaninu. Nevadí. To je jedno. Je to isté. Mňam. Skoro celú som zjedol pizzu. Mňam. Toto tu, cibuľa je chumkavá jak niečo. Počúvajte ten zvuk ASMR, keby. Hej. Počkaj, vyberiem toto. Počúvajte. Vidíte? Vidíte, aké chumkavé mňam. To už som zjedol skoro celú cibuľu. Odporúčam vám toto objednaj pizzu. Veľmi chumkavá mňam. Mňam. Počkaj, pizza next. Chleba, ale odporúčam. Ona sa nebá cibudová, ale gajdovská. Dobre, takže dajeme to a potom pôjdeme na kalendár. Ja si dám. Máme tu aj kolu. Kola. Nám došlo, ale sme si neudali do pohára. Takže môžeme ďalej papať pizzu. Dobre. No a potom dnes už je třetí, už máme dnes otvoriť kalendár, tak už hned na tom videu otvoríme kalendár na čo by sme delali